Sprevádza nás na každom kroku. Je to úžasná plodina, lebo je nekonečná. Mnohým sa bez nej neráta deň. Ľudia chcú autenticitu, chcú vedieť, čo konzumujú. Svet biznisu s najpestovanejšou plodinou a najkonzumovanejším kultúrnym nápojom. Tento nápoj prechádza revolúciou. V dokumente Kráľovná káva. V premiére v stredu o 21. na Dvojke.